neslučiteľný, musíte preč. Keď som hovorila o tom temnom období, to neboli len tí domáci kritici, ktorých ste sa trošku dotkli, ale napríklad niekdajšia ministerka zahraničných vecí Madeleine Albrightová nás tedy označila za čiernu dieru v Európe a tak ďalej. Dokonca tú pozvánku do Európskej únie, na to sme dostali neskôr. Ako sa pozeráte na toto obdobie? Ako na veľký úspech. Stačí vám to? Úspech bol to, že sme sa skoro nedostali do tej Európskej únie? Cože ste sa skoro nedostali? No nedostali sme sa tam hneď, nedostali sme pozvánku v tej prvej vlne. Prosím vás, nevyprávajte hlúposti. Kto bol prijatý skore ako Slovensko? Dobre, ale boli tu tie demarše. Pamätáte si na to? Aké demarše? Čo mi to za hlúposti vyprávate? Dobre. Nedostali ste sa do Európskej únie? Dostali sme sa, ale nie. No, ale boli okolo toho položila, problémy. že ste sa skoro nedostali do Európskej únie. Ne, přestaňme si dělat legraci. My fakt děkujeme pekne. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne niekdajšiemu predsedovi vlády Českej republiky, niekdajšiemu prezidentovi, pánovi Václavovi Klausovi a niekdajšiemu viacnásobnému, trojnásobnému bývalému premiérovi, pánovi Vladimírovi Mečiarovi. Ďakujeme. Dovidenia. Prosím vás, už sa prelepte na reálny život Slovenska. Nie na tieto vaše mediálne blbéry. Ďakujeme pekne.